dnešnom druhom kole Extraligy. Dnešný zápas bude veľmi, ale veľmi dôležitý, nakoľko po prvom kole sú oba zúčastnené týmy zatiaľ bez bodov. Pred sebou máme 8 zápasov, bude sa hrať 3-krát po 3 minúty. Dovolte, aby som teraz dala slovo prezidentovi Boxing klubu Dubnica nad Váhom, pánovi Michalovi Franekovi. Ďakujem. Vážení športoví priatelia, dovolte mi, aby som vás privítal a poďakoval vám, že ste prišli dneska pozrieť sa na toto stretnutie. A želám vám príjemný športový zážitok a dúfam, že sa vám to bude páčiť a budete chodiť naďalej na tieto stretnutia a boxerské zápasy, ktoré uvidíte aj v budúcom roku, kde sa bude konať ďalšie kola Extraligy. Ďakujem. Nakoľko, ako ste si určite všimli, je dnešný zápas medzinárodný, tak si oba týmy uctíme hymnami. Vážení, dovolte, aby som vám predstavila dvojice boxeristov, ktorí sa nám dnes v ringu predvedú. Vo váhovej kategórii 56 kg je to za hostí Martin Stehlík a za domácich Filip Barák. Váhová kategória 60 kg za hostí Šarkaldajev Ruslan a za domácich Henrik Herák. Kategória 64 kg za hostí Zdeněk Chládek a za Dubnicu Dušan Kandráč. Máme tu aj váhovú kategóriu 69 kg. Za Chimera Fighters Plzeň dnes zabojuje Jiří Štádler a za Dubnicu Mário Zábojník. Kategória 75 kg za hostí Josef Pavlíš a za domácich Dominik Dolinaj.
Váhová kategória 81 kg. Za hostí Stárek Stanislav a za Dubnicu Jan Džanaj. Váhy sa nám dvíhajú, je tu kategória 91 kg. Za hostí privítame Daniela Táborského a za Boxing klub Dubnica nad Váhom Erik Plkanec. A ako posledný do ringu prídu boxeristi nad 91 kg. Za hostí Pavel Šour a za Dubnicu nad Váhom Josef Klimovský. Určite sa oplatí predstaviť aj trénerov. Boxing klub Dubnica nad Váhom vedie pán Dušan Bučko. A hostujúcich Chimera Fighters Plzeň sem odprevadil pán Klochán Justín. O tom, aby dnešné zápasy prebehli tak, ako majú a aby sme samozrejme vedeli, aké sú výsledky, tu máme rozhodcov. Budú 4, je to pán doktor Radoslav Šimon, pán Milan Strnát, majster športu Dušan Hečko, ďalej pán Jan Trejbal a supervízorom týmu rozhodcov je Antonín Gašpar. Ďakujem vám veľmi krásne za milé privítanie. Poprosím borcov z ringu a pripraví sa prvá dvojica.